Takže aby sme začali na čas, vážené kolegyne a vážení kolegovia, vás tu vítam. Takto skoro ráno vo štvrtok na prednáške, ktorá sa volá Prevencia pooperačných infekcií jednoducho a lacno. Na úvod chcem povedať, že sa ospravedlňujem za svoj hlas. Nie je to preto, že sme to včera trošku prehnali, ale víróza ma drží už asi 3 alebo 4 dní a neviem sa toho zbaviť, takže toto nie je môj normálny hlas. A chcem sa poďakovať Romanovi Kulovi za to, že ma sem znova pozval ako ďalší rok a chcem sa mu špeciálne poďakovať za to, že mi dal takúto rannú prednášku. Takže sa vám snažím vysvetliť, že predsa len sa to dá. Niektoré veci sa dajú urobiť jednoducho, niektoré veci sa dajú urobiť lacno a niektoré veci sa dajú urobiť aj jednoducho, aj lacno, čo sa týka prevencie pooperačných infekcií. Tak ako sa patrí, disclaimer, alebo oni to volajú, že conflict of interest, aby ste vedeli, že s kým sa bavíte. Takže ja som ako intenzivista, tak anesteziológ, čiže pracujem na lôžkach a chodím aj na sály. Pracujem už 15 rokov vo Veľkej Británii a predtým som strávil 8 rokov tuto v Ostrave. A ako vieme, toto je Colors of Sepsis, to znamená, to je multidisciplinárne sympózium, takže budem veci vravieť, ktoré sa týkajú anesteziologov, intenzivistov a niekedy možno, že aj chirurgov. A bude tu žiaľ Bohu veľa metaanalýz, tak ako ich veľmi nemám rád tie metaanalýzy, ale na tieto veci, o ktorých budem rozprávať, žiaľ som sa tomu nemohol vyhnúť. Takže tí, ktorí máte radi, si prídete na svoje, tí, ktorí nemáte radi, ospravedlňujem sa. O čom sa budeme baviť? Budeme sa baviť, aká je momentálne epidemiologická situácia, to znamená, aký je výskyt týchto infekcií. Budeme sa baviť o jednotlivých orgánových systémoch, čiže si to prejdeme z vrchu až na spodok. Budeme sa baviť o tom, aké máme k dispozícii intervencie a čo môžeme robiť a ako sa to dá implementovať. Čo sa týka epidemiológie výskytu infekcií v Českej republike a Slovenskej republike, je to veľmi ťažké dohľadať. Ja som sa včera ešte na chodbe pýtal Romana Záhorca, že či sú nejaké údaje, on mi vravil, že o tom nevie. Takže čo som ja našiel som na internete, bola taká štúdia cez tú Európsku komisiu ECDC. Keď si spomeniete, alebo keď si viete tuto pozrieť, tak zistíte, že tejto observačnej štúdie sa Česká republika nezúčastnila vôbec. Slovenská republika sa toho zúčastnila, ale mali tam nemocnice dve, jeden rok a druhý rok tam mali jednu nemocnicu. Takže tie údaje nie sú zverejňované, takže čo sa týka epidemiológie, možno, že v nemocniciach vlastných máte údaje o tom, aké máte riziko alebo aké máte výskyt pooperačných infekcií, ale na internete sa mi to nepodarilo dohľadať. Takže toto bolo 2021-2022, observačná štúdia, celkovo tam bolo 782 nemocníc, 300 000 operácií, prevažne Nemecko, Holandsko a Nórsko. Na druhej strane, Veľká Británia, oni si na tie dáta potrpia. Takže každý rok im vychádza práca, toto je práca, report, ktorý je od apríla 2024 do 2025. Je to 85-stranová správa, ktorú si každý môže stiahnuť na webovej stránke Government UK. Je tam zaradených 190 nemocníc, 17 kategórií, 122 965 operácií a môžete si tam nájsť naozaj ale úplne všetko. To znamená napríklad takýto graf, ospravedlňujem sa, keď to veľmi nevidno, toto je riziko SSI, to znamená Surgical Site Infection na hip replacement. A máte to od roku 2016-17 až po roku 2025. Máte to takúto krásnu krivku a vidíte, ako im to išlo. Išlo im to trošku dole cez tie covidové roky a priemerne to majú úroveň tejto infekcie okolo 0,4-0,6. Ďalšia kategória, chirurgia,
ktorá je kolorektálna chirurgia, či large bowel surgery, surgical site infection, a znova incidencia nejakých 6-7%, išlo im to trošku hore cez tie covidové roky. Mám na to svoju teóriu, ale nechcem sa teraz momentálne o tom baviť. Potom máte takýto graf, kde sú rozdelené všetky inštitúcie. V tomto prípade anonymizované, ale každá tá inštitúcia je schopná sa tuto nájsť. A vidíte, že majú výskyt incidencie tejto infekcie podľa toho, koľko tých výkonov robia. Niektoré nemocnice ich spravia 1800, niektoré ich majú 200, niektoré ich majú možno 10-15. A v tomto grafe vidia všetkých tých takzvaných, oni to volajú, že outliers, to znamená tie nemocnice, ktorým to až tak dobre nejde. A oni to potom robia tak, že z tých nemocníc, ktorým to ide naozaj dobre, kde majú riziko alebo výskyt tých infekcií pomerne nízky, pošlú tým do tých nemocníc, kde to riziko alebo výskyt infekcií je pomerne vysoký a snažia sa sami od seba naučiť, čo my robíme dobre, čo vy robíte zlé a ako by sme to mohli zlepšiť. Takže takto dokonca celý prehľad všetkých nemocníc si tam môžete nájsť. A dokonca vám to vypluje aj dáta, kde zase sa ospravedlňujem, to asi nevidno. Toto je large bowel surgery, toto je small bowel surgery, to znamená, že chirurgia všeobecná, kde vidíte, že síce medián vzniku výskytu infekcie je nejakých 5 dní, ale u týchto výkonov to začína trošku skôr na nejaký 3., 4., 5. deň a u spinálnej chirurgie alebo u chirurgie prsníka vidíte, že tá distribúcia, kedy sa vyskytuje infekcie, je úplne niekde inde. A to takisto vám môže pomôcť. Takže takúto správu každý rok si môžete stiahnuť, môžete si to pozrieť a zistíte, kde, čo a ako a prečo. Keď sa pozriete na údaje z internetu, tak zistíte napríklad totálne endoprotézy, Spojené štáty americké 3,7%, to sa týka kolien aj bedrových kĺbov. Európa to má priemerne na 2,9%, od 0,4% vo Veľkej Británii a Litve až po 3,2%. Maďarsko vychádza v Európe paradoxne najhoršie. Austrália to má nejaké 3%. Keď sa pozriete na kolorektálnu alebo chirurgiu gastrointestinálneho traktu, tak ten rozptyl je obrovský. Samozrejme, čím je urgentný výkon alebo otvorený výkon, tak to riziko infekcie stúpa. Na chirurgiu prsníkov mastektómie znova obrovské rozdiely a väčšinou sú pravdepodobne aj regionálne. Takže poďme sa najprv baviť o čomsi, čo sú surgical site infection. Možno, že nás to až tak veľmi nezaujíma, chirurgov to asi zaujíma viacej, aby vedeli, že či tá rána sa im hojí alebo nehojí. A sú nejaké veci, ktoré aj my, anesteziológa, vieme urobiť preto, aby tá riziko tých infekcií bol trošku nižší. Globálne sa to pohybuje na nejakých 2 až 5%. Podľa VHO organizácie 95% je preventabilných. Keď sa bavíme o výkonoch, ktoré majú najnižšie riziko vzniku infekcie, sú to totálne endoprotézy a spinálna chirurgia. Zase našiel som údaje v Českej republike alebo Slovenskej republike, sa to pohybuje približne medzi 1 až 2%. Ak niekto viete lepšie, ma prosím opravte, ale to je to, čo som našiel na internete. Vo Veľkej Británii sa to pohybuje v podstate na polovici nejakých 0,5 až 0,7. A to sa musím priznať, že mi nejako nešlo do hlavy, pretože tento obrázok mi vyrobilo AI mimochodom. Vidíte, ako vyzerá túto toaleta, že oni to volajú, že before and after. A tá úroveň hygieny a to, čo Angličania si dovolia, čo sa týka, dajme tomu, vstupu ľudí na operačné sály, nemáte tam žiaden filter, tam sa nikto nemusí prezliekať, tam chodia ľudia v civile. Mali sme asi 1,5 roka, sme mali toaletu meter od ortopedického sálu. Keď si to viete predstaviť.
A pritom oni majú incidenciu alebo výskyt a vidíte, že to sledujú každý rok, každú nemocnicu, všetko sa to hlási, zhruba polovičnú toho, čo som našiel, že je v Českej republike alebo na Slovensku. Ako to robia? A tak ma napadlo, že sa pozriem na to, ako to robia, spýtam sa našich ortopédov, že čo si oni myslia, že prečo majú takýto výskyt infekcie pooperačných rán. A prišiel som na to a myslel som, že som konečne na to prišiel. Oni ich nechajú sprchovať, že chlorhexidinum, antibakteriálnym mydlom. Tí pacienti sa sprchujú večer predtým a ráno pred chirurgickým výkonom a je dokázané, že to redukuje počet kolónií na ich koži zhruba o nejakých 60%. A teoreticky podľa VHO doporučení a podľa tých ich letákov, ktoré tým pacientom dávajú, redukuje to výskyt infekcie až o 40%. Ale potom sa pozriete na nejakú kochranovskú analýzu, ktorá bola v 2015, kde mali nejakých 10 175 pacientov a zistíte, že podľa nich tam nie je rozdiel, že či sa tí pacienti osprchujú alebo nesprchujú. Takže stále na to nemám vysvetlenie, neviem prečo. Chcel som vám povedať Holy Grail, chcel som vám povedať, teraz môžete ich všetkých nechať osprchovať a zníži sa vám na polovicu výskyt pooperačnej infekcie. Žiaľ Bohu, asi nie. Čo som popri tom ale zistil je, jedna z nedávnych štúdií sa to volá, že Prepare Trial 2024, ja som si povedal, že sa s vami podelím, 6785 pacientov a porovnávali jód a porovnávali chlorhexidín. Naši starí chirurgovia a pravdepodobne aj vaši starí chirurgovia na ten jód nedajú dopustiť, že? A zistili, že vlastne v tom nie je rozdiel, či používajú jód alebo používajú chlorhexidín. Čo je v tomto ale podstatné je, zdá sa, aby ten jód bol rozpustený v tom alkohole. Potrebuje to mať 70% alkohol. Čiže to je jedno, či tam máte chlorhexidín alebo tam máte jód. Keď to je v tom 70% alkohole, tak to v podstate funguje úplne rovnako. Dôležitá vec, a čo si myslím, že jedna z dvoch vecí, ktoré vás chcem poprosiť, aby ste si zapamätali, alebo že keď už si nič iné z mojej prednášky nebudete pamätať, tak toto je jedna z nich. Prestať fajčiť. Presvedčiť toho pacienta, aby prestali fajčiť. Nie je to, pravil som, niektoré sú jednoduché a lacné. Toto je lacné, ale nie je to jednoduché, ja si to uvedomujem. A oni potrebujú prestať fajčiť minimálne 4 týždne pred výkonom. A začalo sa to prácou pána Mellera, ktorý publikoval v roku 2020 v časopise Lancet, kde mal 120 pacientov, rozdelil do kontrolnej a intervenčnej skupiny a počet komplikácií pooperačných vrátane infekčných mal v intervenčnej skupine 18% oproti 52% v tej druhej skupine. To p-value, ak viete, že občas sa to pohybuje okolo 0,04, 0,0 neviem koľko, tam naozaj to je 0,0003. Štatisticky extrémne signifikantná práca. Ale čo je na tejto práce zaujímavé je, že on považoval za intervenčnú skupinu aj tých pacientov, ktorým sa podarilo zredukovať fajčenie o 50%. Takže nemusíte ich presvedčiť, aby úplne prestali fajčiť, ak to znížia o 50%, aj tak im to môže pomôcť. Pán Lindstrom sa to pokúsil zopakovať 2008, zase mal 117 pacientov a dokázal v podstate to isté. Relative risk reduction je o 49%. Čiže ak prestanú fajčiť, naozaj im to znižuje riziko pooperačných komplikácií. A potom vyšla minulého roku takáto veľká metaanalýza, ktorej sa budeme venovať ešte neskôr, takže tá stredná časť, ktorá je teraz, ktorú nevidíte, o tej sa budem venovať alebo rozprávať trošku neskôr, ale zistíte, že komplikácie, čo sa týka operačnej rany,
4 týždne, po tom, čo prestali fajčiť, zníženie o 33%, to majú 5 štúdií, 1144 pacientov, nejaký kompozitný index 31%, 5 štúdií, 23 000 pacientov, mortalita dokonca im klesla o 14%, jedna štúdii 87 000 pacientov. Čiže ak sa vám podarí presvedčiť vašich pacientov, aby prestali fajčiť alebo aspoň to zredukovali, tak im znižujete riziko vzniku komplikácií a zároveň im pravdepodobne zlepšujete prežívanie. Kontrola glykémie. Asi to robíme všetci, aby mali normoglykémiu a keď nemajú normoglykémiu, tak ich zrušíme. Ale nie je to v deň operačného víkendu, ale nie je to iba o tom. Ide o tom, aby tú glykémiu mali optimalizovanú po nejaký čas predtým, než idú na operačný výkon. A keď sa im pomeria ten glykolizovaný hemoglobín, tak zistíte, a to bola práca z roku 2024, že ten threshold, alebo tá úroveň, kedy to začína má význam, je nejakých 59 mmol na liter, čiže 7,5%. A každé zníženie o 1% znižuje redukciu alebo znižuje riziko pooperačných infekčných komplikácií zhruba o nejakých 10%. Takže má to význam vlastne v tom predoperačnom období ich presvedčiť, aby naozaj si dávali pozor a tú cukrovku si kontrolovali. Hyperoxygenácia. Kontroverzná téma a dopredu vám poviem, že to nerozseknem, pretože momentálne sa to rozseknúť nedá. Vyšlo doporučenie v roku 2016, ktoré vravelo, že všetci anesteziológovia, urobte to tak, že keď operujete pacientov alebo uspávate pacientov, dajte im frakciu kyslíka 0,8, znižuje vám to riziko pooperačných infekčných komplikácií. Má to nejaké svoje racionále, je tam efekt na surgical site infection, je tam efekt na PONV, čiže pooperačná nausea and vomiting. A samozrejme, keď máte dobre preoxygovaného pacienta pri extubácii a tak ďalej, vám to šetrí čas a viete, že tam máte nejaký časový buffer, ak máte nejaký problém. Na druhej strane sa môžeme baviť o zvýšenom oxidačnom strese, môžeme sa baviť o rozvoji absorpčnej atelektázy, môžeme sa baviť o hyperoxickej vazokonstrikcii a môžeme sa baviť aj o tom, aké majú výskyt rakoviny po týchto výkonoch, čo vlastne bol asi najväčší výkričník alebo najväčší prst, ktorý vraveli, že to by sme asi robiť nemali. Tá doporučenie mimochodom stále platí 2016. Ventilovať ich z FiO2 0,8. Ako sa to celé začalo a prečo vlastne niečo také doporučili? Prvá štúdia bola publikovaná v Nejme v roku 2000, kde mali nejakých 500 pacientov v Rakúsku. Čo bolo zvláštne, bolo to kolorektálna chirurgia. A čo bolo zvláštne, oni asi si tie anesteziologické mašiny museli trošičku upraviť, pretože v tej práci som našiel, že oni vzdychovali zmes kyslíka a dusíka. Nebol tam nitrous ako oxid dusnatý, ako rajský plyn, tak ako to normálne máme na našich mašinách. Oni vyložene hovorili, že to bola zmes kyslíka a dusíka. 30%, 70% a druhá intervenčná skupina 80% kyslík a 20% dusík. A mali títo pacienti prípravu čreva, čiže dostávali pomerne hodne tekutín perioperačne, 15 ml na kilo a hodinu, čo je celkom dosť. A zistili, že výskyt pooperačných komplikácií, infekčných komplikácií operačnej rany 5,2 versus 11,2. A na základe toho vzniklo to doporučenie toho VHO. Potom sa to snažili sa to zopakovať Dáni, majú zhruba 1400, 1393, myslím, alebo 4 pacientov, 14 dánskych nemocníc. A znovu to urobili tak, že mali 80% frakciu, 30% frakciu
ale v podstate nezistili žiadny rozdiel medzi tými, koľko mal infekcií operačných rán pooperačne. To znamená 131 zo 685 pacientov, 141 štatisticky nesignifikantné, atelektáza absorpčná nesignifikantná 54 oproti 50%, pneumónia výskyt 41 oproti 44, takže tam v podstate žiadny rozdiel medzi skupinami nebol. Čo ale zistili tam a čo bol taký trošku zdvihnutý prst a prečo začali ľudia uvažovať o tom, že to možno nie je až taký dobrý nápad. Mali cancer-free survival 363 oproti 434 dní, čiže hlavne výkony, ktoré sa robili u pacientov s nádorovým ochorením. Tie teórie sú tam všelijaké, ale v podstate ide o to, že tí, čo mali vyššiu frakciu kyslíka, sa dožívali kratšie pooperačne ako tí, čo mali tú inhalačnú frakciu kyslíka normálnu, či je zhruba nejakých 30%. Plus tam ešte boli nejaké také veci, že v tej skupine pacientov, ktorí mali kontrolnú skupinu, či je 30% kyslík, asi 51 z nich, čo je skoro nejakých 8%, potrebovalo frakciu 0,6. 11% im odišlo zo štúdie, pretože they missed the follow-up a tak ďalej. Takže tá štúdia nie je úplne ideálna tak, ako by mala byť, ale ten cancer-free survival bol asi vlastne najväčšia tá správa v tom, že nie je to úplne možno také ideálne natočiť tým pacientom tých 80% kyslíka peroperačne. A potom môžete si nájsť množstvo takýchto editoriálov. Každý sa k tomu chcel vyjadriť. Tento je síce v takom nejakom obskúrnom časopise, že nejaký turecký žurnál anesteziológie, ale keď sa podrite na tie mená, je tu Paolo Pelosi, je to Luciano Gattinoni a ďalší ľudia, ktorí k tomu asi majú čo povedať. A v podstate všetci sa hádajú o tom, že či áno alebo nie. Niektorí sú pre, niektorí sú za. Takže túto vec vám žiaľ Bohu nerozseknem. Neviem vám povedať, či je to správne alebo nesprávne, vytočiť im to na tých 0,8. Druhú vec, ktorú som vám chcel povedať, ako som vravel o tom fajčení, ak si nič nezapamätáte z tejto prednášky, poprosím vás jednu vec. Udržujte svojich pacientov v teple. Má to efekt, čo sa týka efektu na imunitný systém obrovský. Za hypotermiu sa považuje teplota pod 35 stupňov Celzia. To znamená, už keď sa blížia k tej teplote 35 stupňov po operačnom výkone, už to nie je úplne optimálne a už sa im zvyšuje riziko nielen infekcií operačnej rany, ale aj ďalších infekčných komplikácií a ďalších vecí. Veľmi v krátkosti, hypotermia spomaľuje činnosť a pohyb leukocitov, znižuje produkciu cytokínov, spôsobuje vazokonstrikciu, zvyšuje inzulínovú rezistenciu a spôsobuje hyperglykemiu u tých pacientov. A ako asi aj dobre viete, hypotermia spôsobuje metabolickú acidózu, samozrejme koagulopatiu, tí pacienti vám tečú, keď sú hypotermickí, pretože viete, že všetky tie koagulačné procesy sú enzymatické procesy a všetky tie enzymy potrebujú normálnu teplotu, aby mohli fungovať. Keď už si nič iné z tejto prednášky nevezmete, vezmite si prosím vás to. Urobte všetko preto, aby vám tí pacienti na sále nedostali hypotermiu, aby mali normálnu teplotu na konci. A potom boli takíto páni, ktorí si vymysleli, no tak všetko toto nám funguje. Funguje nám kontrola glykémie, funguje nám normotermia, funguje nám, o tom sa ešte trošku neskôr budem baviť, early goal directed therapy alebo ten fluid management, takto poďme to spojiť do nejakého bundlu a určite nám to musí výjsť. Čo bolo celkom zaujímavé, ja som myslel, že im to naozaj vyjde. A bolo to publikované v časopise Lancet v roku 2025.
Bola to elektívna brušná chirurgia, to znamená nie akutné výkony. A čo oni spravili v tej intervenčnej skupine, spravili to, že im dali, tak ako sme sa bavili, zvýšený FiO2 0,8. GDFT, Goal Directed Fluid Therapy, používali hemodynamický monitoring. Udržovali ich v normotermii, kontrolovali im glykémiu a plus tí chirurgovia robili čo? Irigáciu operačnej rany predtým, než to zašili. Znie to ako celkom rozumný bundle na to, aby sa nám podarilo znížiť výskyt riziko surgical site infection. Žiaľ Bohu, rozdiel medzi týmito skupinami 18,4 oproti 18,9. Takže nám to vlastne funguje, alebo nám to nefunguje. To je jedna zase z tých štúdií, ktorú ja osobne mám rád, pretože nejde len o to, aby sme si prečítali design štúdie, čo urobili, aby sme si prečítali, aký bol záver, niekedy sa treba do toho trošku aj ponoriť. A keď sa do toho trošku ponoríte a prečítate si tú štúdiu celú, tak zistíte, že čo sa týka Goal Directed Fluid Therapy, že v podstate nebol rozdiel medzi skupinami. Jedna skupina dostala 1600, druhá nejakých 1500 ml tekutín peroperačne. Počet antibiotík 92 oproti 92 alebo 93 oproti 93. Teplota na konci operačného výkonu 36,4 oproti 36,3. A kontrola glykémie 16,2 v jednej skupine 13,9, čo bolo štatisticky nesignifikantné. Čiže v podstate záver tejto štúdie nie je, že tieto intervencie nefungujú. Záver tejto štúdie podľa mňa je, že keď robíte to isté v dvoch skupinách, tak vám nemôže výjsť iný výsledok. Pretože aj v kontrolnej skupine, aj v intervenčnej skupine robili v podstate to isté. Dobre, tak jak som vrával, budeme si trošku hovoriť o jednotlivých systémoch. Teraz sa presunieme zo surgical site infection, to znamená infekcií operačnej rany, presunieme sa na respiračný systém. Prevencia zápalu pľúc. Budeme sa baviť, už sme si o tom trošku hovorili, potrebovali by sme ich presvedčiť, aby prestali fajčiť tí pacienti. Budeme sa baviť o prevencii aspirácie, povieme si niečo trošku o ventilačnej stratégii, normotermii, už veľmi málo, lebo tej som sa chvíľočku venoval, o reziduálnej paralýze. Ak si pamätáte tento graf, ktorý som vám ukazoval, tá stredná časť bola zakrytá kvôli tomu, že tuto sú tie pľucné komplikácie a tu sú tie ostatné komplikácie. Na tomto grafe z tej metaanalýzy z roku 2024, keď si pamätáte, tak som vám vravel, že minimálne 4 týždne potrebujete na to, aby ste mali efekt na riziko vzniku komplikácií operačných rán a tak ďalej a mortalitu. Súvisí to s mikrocirkuláciou, reperfúziou a tak ďalej. Čo je zaujímavé, že u tých pľúcnych komplikácií stačí, aby prestali fajčiť 2 týždne. To znamená 2 týždne zníženie o 27%, nejakých 9 000 pacientov, 4 týždne 90 000 pacientov, 29%, 6 týždňov 37%, 16 000 pacientov v tejto metaanalýze. Takže stačí naozaj 2 týždne a znižuje sa im riziko toho, že budú mať nejaké pooperačné pľucné komplikácie zhruba o nejakú tretinu. Prevencia aspirácie. Asi všetci anesteziológovia poznáte, že RSI, Rapid Sequence Induction, keď majú všetci plné brucho. Pri tých urgentných výkonoch tu mám jednu jedinú poznámku. Ono to sem príde, u nás to už je v Británii a v Amerike je to už dávno. Tie GLP-1 agonisti, čo je to ten známy Ozempic a to Mounjaro, ktorý teraz všetci používajú na to, aby mohli schudnúť, hoci originálne to boli lieky na liečbu cukrovky. Všetky tieto lieky znižujú motilitu a vyprázdňovanie žalúdka. Takže napríklad u nás už máme v doporučeniach, že ako náhle niekto na tomto je, aj keď príde na elektívnu chirurgiu
a má svojich plus 6 hodín toho, že nepríjmal žiadnu strávu. Všetci títo pacienti sa považujú za pacientov, ktorí majú plný žalúdok a robí sa u nich rapid sequence induction, pretože sme mali pacientov, ktorí nám aspirovali práve kvôli tomu, že keď sú na týchto liekoch, tak ten žalúdok naozaj majú plný. Takže to vám dopredu vás upozorňujem, že ak to príde sem, tak títo pacienti sú považovaní za pacientov, ktorí majú plný žalúdok. Neviem, či to robíte, u nás sa to robí pomerne bežne, a to je za prvé predoperačný karbohydrátový nutridrink, to robia pacienti pred kolorektálnou chirurgiou, pred ortopedickou chirurgiou. Stimuluje to motilitu žalúdka a znižuje to riziko aspirácie, plus nechávame ich piť číre tekutiny až 2 hodiny predoperačne a to takisto redukuje objemu žalúdočného obsahu acidity. A u nás je ten ultrazvuk v podstate všade, takže ja som si schopný skontrolovať, že či ten žalúdok ten človek plný má alebo nemá. A keď sa dodržuje tento režim, tak naozaj ho plný nemá. Antiemetika, k tomu sa asi nemusím veľa vyjadrovať. A elevácie postele po operačných výkonoch minimálne 30%. To vám zabraňuje vzniku aspirácie pooperačne. Našim pacientom dávame ešte žuvačky po kolorektálnych výkonoch, pretože im to zvyšuje motilitu a zlepšuje im to motilitu čreva. A keď sa niekto na to pozrel, na všetky tieto intervencie, zistil, že ten Relative Risk of Reduction, RRR, ako prevencia aspirácie je zhruba nejakých 40 až 60%, zase podľa toho, na akú štúdiu sa pozriete. Čiže aj takéto malé veci, to, že ich necháte piť, dáte im nejaký nutridrink a necháte ich posadiť 30% hore a necháte im žuť žuvačku, tak majú nižšie riziko vzniku pooperačnej aspirácie až o nejakých 60%. Sú to jednoduché veci, ale zdá sa, že fungujú. Ventilačná stratégia. Ako máme tých pacientov perioperačne ventilovať? K tomuto som si našiel pár článkov, ale som sa rozhodol, že z toho spravím iba takýto krátky záver. Tak ako na ICU, je to protektívna ventilácia. Viem, že anesteziológovia, aspoň u nás, možno, že aj u vás, možno, že všade, oni ten PIP moc radi nemajú. Pretože to je pre tých pacientov, čo majú poškodené pľúca, ktorí sú na áre, ale keď vám môžem povedať, potrebujú tí pacienti na operačnom sále to isté, čo pacienti na ICU. Potrebuje PIP a potrebuje nízky dýchový objem. To je všetko, čo vám k tomu môžem povedať. A v podstate, tak ako je napísané tam, že v podstate tá ventilačná stratégia na operačnom sále kopíruje ventilačnú stratégiu na ITU a s tým, že si pravdepodobne môžete dovoliť dýchať tých pacientov trošku vyššími objemami ako 6 ml na kilo, pretože prevažná väčšina má tie pľúca zdravé. To znamená, nemusíte sa báť, že majú podajnosť nejakých 20-25. Väčšina tých pacientov má podajnosť nejakých 45-50, ak teda nemajú obrovské laparoskopické výkony, kde im nafúčia to brucho na 20. Hlavne gynekológovia, že chirurgovia sú v tomto trošku lepší. Tá podajnosť im potom klesá. Urobili takúto analýzu v British Journal of Anesthesia 2023, mali 4993 pacientov a rozdelili si ich do 3 skupín. Prvá skupina, akože je to trošku busy slide, sa ospravedlňujem, prvá skupina je LV, to je low tidal volume, čiže nízky dýchový objem, 6 až 8, PIP viac ako 5, oproti vysoký dýchový objem, to je tá skupina HV, kde majú dýchový objem nad 8 ml na kilo a používajú žiadny PIP, ZEEP je zero PIP. Potom mali druhú skupinu, kde mali PIP vysoký, high PIP,
nad 6, prečo 6, neviem presne, ale takto si to rozdelili, low PEEP pod 6. A tretiu skupinu mali, PEEP mali guided, alebo si nastavili PEEP podľa driving pressure oproti fixovanému PEEPu, kde si to nastavovali podľa hmotnosti a váhy toho pacienta. A tí, čo si pamätáte pána docenta Tereka, ten mi vždycky tvrdil, keď sme sa stretli tuto na kongrese, že Palino, nastav si ten PEEP tak, že aby si mal aspoň 0,8 až 1 cm vodného stĺpca na 10 kg hmotnosti. Pretože fyziologicky to vychádza tak, že aj u pacientov, ktorí majú zdravé pľúca, ktorých uspíš, ktorých paralizuješ, na to, aby sa im vrátila vôbec reziduálna kapacita, a všetci vieme, že fyziologicky reziduálna kapacita je tam tá, na to, aby ten systém fungoval na najnižšiu možnú energiu a najefektívnejšie. Len na to, aby tá reziduálna kapacita bola tam, kde bola predoperačne, potrebujú tí pacienti 0,8 až 1 cm. Bez toho, aby boli nafúknuté brucho, aby mali poškodené pľúca a tak ďalej. Takže to nebohý pán docent Terek tvrdil a ja sa toho držím aj na sále. A snažím sa toho držať určite aj na oddelení. A v podstate im vyšlo to, o čom sa tu bavíme, alebo to, čo sa dalo predpokladať, že prevencia PPC, post-operative pulmonary complication, im vyšla 0,001. Tí, čo majú nízky dýchový objem, to znamená, to je táto skupina, čiže 6 až 8 a PIP majú viac ako 5. A u tých pacientov, ktorí mali DP, to znamená mali nastavovaný PIP podľa toho, aby to mali na maximálnu poddajnosť alebo najnižší driving pressure. A nebol tam žiadny rozdiel medzi tými, čo mali high PEEP a low PEEP. Na druhej strane riziko kardiovaskulárnych komplikácií, to znamená nejaká hypotenzia, nejaké kardiovaskulárne komplikácie pooperačne. Vyššie riziko bolo u tých, čo mali vysoký PEEP, čiže to je tento high PEEP cez 6. Boli tam pacienti, ktorí mali PEEP 15 perioperačne, ale bez rozdielu je to v ostatných skupinách. Reziduálna paralýza. Jedna z vecí, o ktorých ja si teda aspoň nepamätám, že sme sa o tom veľmi bavili, keď som pracoval v Ostrave. Oni sa o tom bavia pomerne hodne. Čiže už sme si vysvetlili ten výraz, že post-operative pulmonary complications, PPC, parciálna blokáda pri extubácii, to znamená, ak tých pacientov extubujete a ešte majú reziduálnu paralýzu, zvyšuje výskyt obštrukcie dýchacích ciest, reintubácie a aspirácie asi 4-krát. Veľká metaanalýza v USA cez 11 000 pacientov, použitie neostigmínu ako reversal agent redukuje výskyt týchto komplikácií zhruba od nejakých 70%. A potom spravili nejakú popular study 2019 a zistili, že áno, všetci pacienti, ktorí boli paralizovaní, zvyšuje to riziko pooperačných komplikácií, bolo to na 17 000 pacientov. A použitie reversal agent im vyšlo, že toto riziko neznižuje, ale zhruba nejakých 10 000 pacientov z 18 000 nemalo monitoring a 1/3 bola extubovaná pri train of 4 pod 0,9. Takže niekedy sa človek akože diví, ako niekto môže takúto štúdiu navrhnúť. Poďme ďalej. A čo som ešte našiel je, že v štúdiách nie je rozdiel, že či používate neostigmin alebo či používate oveľa dražší Sugammadex. Ale tá reziduálna paralýza pre tých pacientov nie je dobrá. Už myslím si, že toho nemáme veľa dokonca a časov by sme to mohli stihnúť. Intraabdominálne infekcie. Rozpad anastomózy, na čo sa všetci tešíme, však? Že keď sa nám rozpadne tá anastomóza. A je to všetko vina tých chirurgov? Nie je to úplne všetko vina tých chirurgov. A je pravda, že podľa literatúry skúsený chirurg je schopný znížiť riziko pooperačných komplikácií intraabdominálnych, ako je napríklad rozpad anastomózy zhruba na polovicu.
a to majú odsledované, neviem presne, aké mali kritéria, ktorý je skúsený, ktorý nie je, ale naozaj, ak máte chirurga, ktorý je šikovný, zhruba na polovicu. Vyhnúť sa tomu úplne nedá. A čo sa týka nás, je goal-directed therapy. Môžete tomu veriť, môžete tomu neveriť. A ja osobne som toho veľký fanúšik a je to všetko o dodávke kyslíka a srdečnom výdaji. Tie bunky v tej anastomóze, na to, aby sa to zahojilo, potrebuje mať dostatok kyslíka. Ak máte splanknickú vazokonstrikciu, to už je jedno kvôli čomu, ten kyslík tam nie je, tá anastomóza sa vám nezahojí. Môžete mať najlepšieho chirurga na svete, ak tam nie je dobrá perfúzia a nemá to dosť kyslíka, tá anastomóza sa vám rozpadne tak či tak. A v podstate každú jednu metaanalýzu, ktorú si vytiahnete na tom, že goal-directed therapy, aký má efekt. Niektoré majú mortalitný efekt, niektoré nemajú, podľa toho, aké práce si tam vyberú. Ale v podstate každá jedna metaalýza a každá druhá práca sa zhoduje nad tým, že ak si dávate na tom záležať a robíte to tak, aby mali dobrý cardiac output, títo pacienti, dobrú dodávku kyslíku, minimálne, čo sa vám podarí, je znížiť riziko výskytu rozpadu anastomózy. Pretože, tak jak som vrával, tá anastomóza, keď má dostatočný zásobu kyslíka, tak sa má väčšiu a lepšiu šancu zahojiť. ERAS protokol. Ďalšia vec, ktorá tu pravdepodobne nie je až taká populárna, možno, že už nie je na niektorých pracoviskách, ale ja som sa pýtal kolegov z Ostravy a vravel, že tak bolo a potom to zase vyfučalo a nejako sa im moc k tomu nechce ísť, pretože sa to volá protokol. Ale chcem vás povzbudiť k dvom veciam. Za prvé to, že strašne veľa týchto vecí, ktoré oni volajú, že ERAS protokol, v podstate robíme, akurát to nevoláme, že ERAS protokol, áno? To znamená, máte nejaký preoperačný counseling, tak ako sme sa bavili, prídu na nejaké predoperačné vyšetrenie. Môžete sa ich snažiť presvedčiť, nech prestanú fajčiť, nech si dávajú pozor na glykemiu a tak ďalej. Hej. Je to súčasť ERAS protokolu. Ak sa vám podarí presadiť v nemocnici, aby tí pacienti neboli smední a že naozaj môžu piť čisté tekutiny až 2 hodiny pred operáciou, je to ERAS protokol. Avoid hypothermia, držte ich v teple, ERAS protokol. Intraoperačný tekutinový management, súčasť ERAS protokolu, minimálne invazívna chirurgia, antibiotická profilaxia, skorá mobilizácia, žiadne drény. To sú všetko súčasti ERAS protokolu, hoci o tom možno, že neviete, že robíte ERAS protokol, ak niečo z týchto vecí robíte, ale je to ERAS protokol. Nemusíte robiť úplne všetko a to sa vám snažím dokumentovať na tomto slajde, kde vidíte, že total compliance aj u tých inštitúcií, kde si potrpia na to, že my sme skvelí v tom ERAS protokole, je okolo nejakých 60%. Sú intervencie, kde sú tak nízko ako 10%, niekde sú trošku vyššie na tom, ale že nikde v podstate na svete, aj keď tvrdia, že robíme ERAS protokol, to nerobia určite na 100%, pretože sa tomu naozaj nikomu sa to nechce a nikto na to nemá trpezlivosť a každý si vraví, že tak dneska toto alebo tamto urobiť nemusím. Takže nemusíte sa toho báť. Sú tam veci, ktoré sú naozaj užitočné a môžu pomôcť tým pacientom, ale to, že to nerobíte všetko na 100%, to neznamená, že to nerobíte vôbec. V krátkosti antibiotická profilaxia, všetci vieme, že dávame antibiotika tým pacientom. Ja sa chcem dotknúť iba pár vecí. Samozrejme, každý druh antibiotickej profilaxie je iný v rámci vašej inštitúcie a v rámci vášho výkona. To znamená inú antibiotickú profilaxiu. Dávate ortopedickým pacientom, inú to dávate pri kolorektálnej chirurgii, inú dávate pri, inej chirurgii. Takže to je veľmi špecifické a každý to má si myslím, že trošku ináč.
A profilaktické antibiotika znižujú výskyt pooperačných infekcií zhruba na polovicu. A riziko je dvakrát vyššie pri podaní antibiotík po začatí operácie. Takže na to si dávajte pozor. Tu antibiotika potrebujete podať zhruba hodinu až pol hodiny pred začatím operačného výkonu, predtým, než tým chirurg do toho pacienta pichne ten svoj skalpel, ináč to riziko sa neznižuje až tak, ako by ste si mysleli. A nezabudnite na to, že polčasť rozpadu hlavne beta-laktamových antibiotík, ako si augmentine alebo kefalosporiny, je zhruba nejaké 2 až 3 hodiny, to znamená, potrebujú druhú dávku po tých 4 hodinách, aby to malo efekt. Už asi máme málo času, že už máme asi 45. Takže ja túto časť preskočím. Som chcel trošku hovoriť o quality improvement a tak ďalej. Toto žiaľ preskočím a idem na predposledné a posledný slide, take home message. Oborová spolupráca, tak ako som vrával, sme tu na kongrese, aby sme sa naučili spolupracovať, aby sme sa od seba niečo naučili. Ak sa vám podarí presvedčiť pacientov, aby prestali alebo zredukovali fajčenie o 50%, skvelé. Kontrola glykémie nielen peroperačne, ale aj predoperačne, tých nejakých 4 až 6 týždňov, aby mali ten glykalizovaný hemoglobín v norme. Udržujte ich v teple, normotermia strašne dôležitá. Antibiotická profilaxia, nezabudnite včas a opakovať dávky u tých, ktorí majú krátky poločas. Protektívna ventilácia, čiže to, čo robíte na oddelení, dajte im ten píp. Hemodynamická optimalizácia, ak tomu veríte, ak sa vám to chce robiť, ja to robím u tých väčších výkonov. ERAS protokol, môžete, nemusíte. Nie je to úplne jednoduché to do tej nemocnice dostať. O tom som sa nebavil, o tom audite a quality improvement loop. A dám vám, že jednoduchú verziu. Presvedčte ich, aby zredukovali fajčenie. Nechajte ich piť vodu až tie 2 hodiny predtým, než idú na operačný výkon. Udržte ich v teple, dajte im ten píp a keď už sú po operácii, tak im zdvihnite posteľ na tých 30%. Ďakujem vám za pozornosť. Ja si uvedomujem, že sme to trošku pretiahli. Chcete sa niekto niečo spýtať? Strašne veľa otázok. Ja by som sa spýtal k tomu Ozempiku a tým liekom, že či to tým pacientom vysadzujete a v akom intervale? To nikto nevie. Žiaľ Bohu je to tak, že a ešte aj týždeň po tom, čo sa im to vysadí a spraví sa im ultrazvuk na ten žalúdok, tak sa zistilo, že ešte stále majú plný žalúdok. To znamená, že žiaľ momentálne je doporučenie, že by to mali vysadiť týždeň pred operáciou, ale stejne k ním pristupujeme, ako keby mali plný žalúdok a dostávajú rapid sequence induction, ak potrebujú intubáciu. Ja by som sa chcela opýtať, aký je váš názor na používanie teda nazogastrickej sondy pri tých pacientov v rámci predoperačne alebo počas operácie, či by to malo nejaký význam? Myslíte pacientov, ktorí potrebujú akutnú brušnú chirurgiu? Nikto do nich tú nazogastrickú sondu nedostane. Tým, že niekto používa liek na to, aby schudol a udržoval si glykémiu a keď mu niekto povie, že dáme vám sondu, aby sme vám znížili riziko aspirácie, to nikto s tým súhlasiť nebude. Ja osobne, čo sa týka, dajme tomu, veci, ako sú akutné brušné príhody, ja to dokonca robím tak, pretože tá nazogastrická sonda vlastne vytvára alebo vám ruší ten gastroezofagálny sfinkter. To znamená, že dajme tomu aj tí, čo majú plné brucho,
ja ich odsájem tou nazogastrickou sondou. Ja tú sondu vyťahujem predtým, než ich idem intubovať, aby sa mi nevytvoril kanál, kde sa mi ten obsah toho žalúdka môže dostať. Vyťahnem im tú sondu, odsajem, vyťahnem, zaintubujem a strčím ju naspäť, aby som si znížil riziko aspirácie. Ale u týchto elektívnych výkonov určite neexistuje, aby sme ich presvedčili, aby sme im strčili nejakú nazogastrickú sondu. Žiaľ nie. Dobrý den, děkuji za velice přínosnou přednášku a já mám 3 dotazy. Takhle, u toho fajčeně, jestli vlastně je stačí třeba, když fakt se z toho nechtějí vzdát, tak třeba ta nikotinová terapie jako nějaké náplasti, žvíkačky nebo takhle, jestli by to stačilo? Stačí. Stačilo? Stačí. V tej prvej štúdii, ja som to možno že nezdôraznil, ale to presne urobili nikotinová terapia a dokonca aj keď to znížili iba o 50%, aj tak to malo ten efekt. Jo, super, děkuju. Druhá otázka, časové podání toho Nutridrinku před operací? Zhruba nejaké 2 až 4 hodiny pred tým, než majú ísť na sál. Aha, děkuju. A to aj znižuje inzulínovú rezistenciu, má to ďalšie efekty, ja som to nechcel všetko rozpisovať, ale áno, predtým, než idú na sál, ráno to dostanú a vypijú to celé. Jo, a děkuju moc. A poslední dotaz. Uváděl jste tam no want drainage, takže jako žádné dreny jako nikde, nebo jenom v té ráně? Ak sa tomu môže vyhnúť, takto. Ak je to brucho úplne zasrané, a pretože tam všetko bolo rozpadnuté, samozrejme, že tam tie drény strčia. Mm-hmm. Ale napríklad naši ortopédi prestali používať drény asi pred 10 rokmi. Mm-hmm. A nikto z nich nestrčí drén ani do kolena, ani do bedrového kĺbu pooperačne. Tam tie drény nemajú žiadny zmysel. Ani žlčníky, v podstate akákoľvek čistá chirurgia, ktorá nebola kontaminovaná tým, že sa im tam niečo všetko rozlialo, ani jeden z tých pacientov nedostane drén. A karcinomy prsu, nějaké melanomy, jestli i tam nedáváte? Prsníky dostávajú drény zhruba na nejakých 24 hodín a oni to ešte využívajú tak, že oni do toho drénu nasypú alebo dajú tam lokálne anestetikum. To znamená, aby tá rana nebolela, strčia tam drén, do toho drénu dostanú 25-40 ml lokálneho anestetika, 4% bubivakainu, takže tých pacientov to neboli a tí pacienti chodia domov s tým drénom, na druhý deň prídu, v tom dréne nič nie je, tak sa im ten drén vyťahne. Mm-hmm. Dobře, děkuji moc krát. Prosím. Dobre, ja si myslím, ešte? Ja si uvedomujem, že jsme cez Mě teda zaujala žuvačka. Já bych se chtěla zeptat, jak to teda načasováváte jako z hlediska podání žvíkačky a jak je to vlastně kontraindikované u pacientů s pooperačním zvracením, protože ta žuvačka by tam asi byla teda, jako zhoršuje ty symptomy. Práve, že to zlepšuje motilitu a oni to dostávajú všetci. Ak to netolerujú, začnú zvrácať, tak samozrejme nemajú záujem o to, aby žuli žuvačku. Ale všetci ostatní to normálne dostanú a si myslím, že ten výskyt toho, že majú nejaké komplikácie alebo zvrácajú, je nižší po tom, čo žujú tú žuvačku, pretože naozaj ono to zlepšuje motilitu, vyprázdňovanie žalúdka a tak ďalej. Takže oni to majú akože 3-krát denne, žujú tú žuvačku a je im lepšie. Dobre, ja si myslím, že to musíme ukončiť, lebo naozaj sme to pretiahli cez čas. Takže ďakujem vám všetkým za to, že ste boli, ďakujem vám za otázky a prajem príjemný zvyšok dňa.